tí Černosi sami vedia mať od toho odstup. Ja som mal veľmi dobrého kamaráta, mám stále v Londýne, ktorý som sa zoznámil, keď som tam žil. A on mi raz rozpál jeden for, ktorý to geniálne vystihuje, ten ich pohľad na tú celú vec, lebo hovoril, že letela raz taká černoská rodinka v lietadle s malým deckom. A samozrejme, že sa stalo, že sa pokazil jeden motor, tak vystúpila tá letuška a hovorí, no tak je nám to ľúto, ale aby sme to prežili, musíme pár ľudí vyhodiť z lietadla. A rozmýšľame, jak to urobiť, aby to bolo spravodlivé, vyvážené. Tak no, rozmýšľali sme nadšeli k čím. Myslím si, že voči ABCD nemôže mať nikto nič, že pôjdeme podľa ABCD. Tak otvorila a s takým tým rasistickým uškrnom hovorí Afroameričania. A teraz ten malý černošský hovorí, mami, a on že, nie, ticho, poď. Sa pozrela nič, tak hovorí, black people, išla B. Zase ten malý, mami, to sme, nie, hovorí. Potom na C-čko, že colored people, zase malý, mami, to sme my. A vtedy už otec nedala, hovorí, nie, chceli znať ma negrov, budeme negri dnes. Takže...